No. Takto, hej? No. Páči sa? A stlačí kto? Tak, natáčate už. Ja len natáčam. Páči sa. Otvorím pusinku ešte. Dám si. No. Ešte troška. Páči? Rebeka, páči sa? No, to je dobrota. A teraz bude aj narodenec. Hamušky. Otvorím pusinku. Zatvorím oči, otvorím pusinku. Tak. To je dobrota. No, tatino ma potom iba odnesie už. Nechcela som spať, ale asi pôjdem si ľahnúť. Otvorím pusinku ešte jednu. Rožok, ten ide ešte stále. Páči, zapí si? Zapí. Dáme jogurtík troška. Nechcem ja spínkať. Ja viem, ja to vidím, že ty nechceš spínkať, moja zlata. Tak. Páči sa? Ešte jeden. Ešte jeden jogurtík. Asi som viacej popila, ako ma to som mohlo.